Najväčším podnikom koncernu ZVL sú Považské strojárne v Považskej Bystrici. V tomto roku si tu pripomínajú 55. výročie svojho vzniku. V súčasnosti sa podnik špecializuje na výrobu mopedov a z nich na posledný typ Babeta 210. Moped Babeta je jednostopové motorové vozidlo jednoduchej konštrukcie, ľahko ovládateľné a konštruované tak, aby jeho obsluha bola nenáročná a nevyžadovala si väčšie odborné znalosti. Skoro po třech, vole, terinách na tom se to začíná kurvit. Zima promrzlí. První den v Itálii, ty aby se úplně opaví, tak jde o ráze. Tak se bude tady zatáhnout. Se bude pršet.